Serus, serus. Dani, ty si mi niečo spomínala tak veľmi placho doma, že ale ja by som si možno taký adrenalín dal. No. Pomôžem ti absolvovať, trúfam si povedať, jeden z najatraktívnejších adrenalinových zážitkov na svete. On sa koná práve v Dubaji a musím ti povedať, že do Dubaja kvôli nemu cestujú ľudia z celého sveta. Poviem ti jedinú vec. Ty budeš lietať nad Dubajom. Si za to súhlasíš? Samozrejme, áno. Idem do toho. Majte sa pekne a užívajte si jeden druhého. Babka a detko. Ďakujeme. Dobre, ďakujeme ti. Pozdravujeme. No, super, no uvidíme, čo to so mnou urobí, ja neviem. Čože je to oproti tej operácii mojej? To je nič. Toto je nič. Ready to fly. No, ready. Ready. Super. Enjoy, Dana. Please, stand up in the box. Yeah? Ah. Slovakia? Áno, Slovakia. Yeah. Letí moja Danka. Ako si prijal to rozhodnutie, že mama to ide byť? No, ja som bol z toho úplne mimo, že niečo sa bude takéto diať, že kús zo seba dá otcovi, aby mohol pokračovať ďalej v živote. To bolo niečo neuveriteľné a na jednej stránke som bol rád, na druhej strane som sa strašne bál, že čo keď náhodou niečo. Čo keď jej to zoberú a dopadne ešte horšie, než bol on predtým. To je také, no. Ty si mala ale potom ešte vlastne reoperáciu. Uh-huh. Mala som krvácanie. Boli sme na izke. Jeho hneď ráno z izky, deň po operácii, brali na izbu a ja som tam ešte zostala, lebo akože mala som to krvácanie, takže ja som išla hneď znova na reoperáciu na 2,5 hodiny. Ma čistili. Boli to bolesti strašné, ale... Hej. Uh-huh. Boli. Stále na to myslím, že... Vlastne, že to, čo si nechala urobiť, že si nechala niečo zobrať, odrezať, zobrať to a dala to mne. Len preto, aby mi bolo dobre. Mám, aké to bolo? Super, paráda! Výborne! Moja najodvážnejšia manželka. Ešte nás toho čaká veľa.